Príjemný dobrý večer, milí priatelia. V mene folklórneho súboru Podpoľaniec chcem sa poďakovať za krásne pozvanie sem na Kochravské koliesko, pretože Podpoľaniec vznikol v roku 1975 a tie naše ťažké covidové časy, naše slávenie bolo dosť také obťažné a Kochrava mala vždy vrúcny vzťah k Podpoľancom. Ale aj Podpoľanci majú vzťah ku Kochrave a poviem cez koho. Viete, máte tu významnú osobnosť v rámci folklorizmu a to je pán Igor Kovačovič, ktorý je odtiaľto. A ja nesmierne si ho vážim s tým, čo urobil, s tým, ako vníma javiskové stvárnenie tanca a ako má rád tento kraj, v ktorom žil a žije. A my tak trošku sme nasiakli tou krvou ich, pretože aj Paľo Butor, váš rodák, takisto bol fantastický človek, mal rád ľudí, mal rád stretnutia a Igor Kovačovič mal svojho kmotra, pána Nosáľa, alebo Jožka Majerčíka, s ktorými, keď som strávil svoje stretnutia, ma inšpirovali a boli to pre mňa nezabudnutelné chvíle. No a ako sme dneska predstavili, tak sme vám pripravili program, ako by detva obrov nemala. A Igor Kovačovič je čestný občan mesta Detvy. A ako sme ho dneska prekvapili, že mu venujeme program, on sa ponáhľal domov, ale ako sme ho dneska prekvapili s Jankom Chromekom, s vašim starostom, tak vám prinášam krátku ukážku a skôr než pustíme, vám chcem povedať, prečo ako by detva obrov nemala. Prečo tento názov? Viete, mali sme významné osobnosti a máme. Rodia sa stále. Budete vidieť v našich dokrutkách Milana Kríža, profesora Štefana Nosáľa, ale rastie aj mlaď. Mlaď prostredníctvom folklórneho súboru Podpoľanec, ktorá je krásna. A ja to nazývam, že je to také malé bohatstvo chudoby. Pán Kovačovič, takto sme vás prekvapili dneska v Kochrave s Jankom Chromekom. Nech sa páči. Krásny večer, priatelia. Chceli sme vám venovať program, aj venujeme vám, tanec. Chcem vám povedať za vašu robotu a za vaše cítenie, pokoru, si vás nesmierne vážim a mám na vás radi. On neprestane, on tam praví dlho, ešte dlhšie ako ty. Tak dovoľ mne, kamarát môj, počúvaj, aby sme, nikdy si nemal rád oficiálne veci a reči, že nebudeme to robiť ani v sobáške, nebudeme to robiť ani na chodbe obecného úradu, spravíme to tu, kde sme si možno, že prvý raz padli do oka a s Ondrom Bárintom dačo aj pili aj s tebou, boli sme ho dačo mladší, aj ty, aj ja. A pršalo. Možno, že aj pršalo, to si nepamätám, vidíš? Vy boli zachránené tam, čo na konci. No ja aj to bola, keď taká lavica, keď Ondro prišiel v oblek, stal tedy asi 850 korun. Dneska si už dajem na to. Igor, poďakovať som za všetko, za všetkých Kochravčanov, za to, že možno, že už tie posledné roky idem tou osobnosťou svojho čestného občana Kochravy, pôsobíš a robíš meno národu, poďakovať poprvé zdravia, šťastia, rád spomínaj, rád sa vracaj. Ďakujem. A toto je, myslím si, že... Myslím si, že taká ešte zostáva Hanka. A nastupujúca mlaď, zástupca môj doktor Jano Becáni, starým Severínimu vnuk z Kochravánu a z Ľadovity. No. A dlhé roky, aby sme sa ešte stretávať na koliesku. Ideme.
stretnúť, čo som zručne posielal narodeninám, a to mi včera povedal Jaro. Volám doma do Žiňa, sa ja mal zajtra ráno lepšie. Oj, aby som sa ja mal zajtra ráno lepšie. I oj, zapískaj fujerka, oj, zapískaj za mumeli, oj, že by mi ovečky košiari pribudli. Oj, že by mi ovečky košiari pribudli. Oj, budem rozkezovať, oj, primášom pesničky. Yeah!
polieva, naše dvierka nevrázgajú. Thank you.
láska v tomto kraji iná je. Má viac farieb, podôb, tvári. Horu ľúbiš a v nej žiješ. Ako by si pri žene. Ak zalúbiš sa do hory, do vršku či poľany, stromy sa ti bratmi stanú a vrchy sestrami. I zalúbený zalúbil sa, do dievčiny zahľadel sa, vari neverou to zvať. Veľké srdce plné lásky, je tam miesta pre dve, pre tri krásky. A keď láska starne, pokoj a zmier zostáva. Nie to hádok, nie to sváru. Iba ruky zdobené šperkom žíl a mozoľov s láskou cítia jednu, druhú. A tvár žiari pokorou. Mamička rybočky varila. Zlezte mi, mamička rybočky varila. V tom mojom živote, v tom mojom živote jedna z nich ožila. Song.
ostaňte v mojej oceli, ostaňte v mojej oceli. Boli by mi šaty na čierno farby.
Slovo naše robí roji čierne. Že sa rozlučili, že sa rozlučili lesenie čárne. Keď som za onou času mal 70 rokov, tak som zavolal tých pracovníkov z televízie, lebo chceli urobiť taký krátky medailónik. A som ich zavolal na lázy tam k nám. A vyšli sme na taký kopec a tak sa otvorila pred nami taká panoráma. A ja som povedal si tak, ej, tak toto je krása. Ale tužiť, neviem, či by som vydržal, ako títo moji sukmeňovci. A až ma tak zatriaslo, že byť tu, tak som zrobený, utrápený, ako tí moji kolegovia, tak som bol nakoniec rád, že som sa dostal aj do sveta. Ale pre mňa je domov a mladosť vždy na tých ľadoch. Tak nech si hovoria, čo chcú, ale ja som rád, že som z ľadov.
to bola spomienka na pána profesora Nosáľa. Ja som mal tú čest účinkovať na viacerých jeho programoch a tento tanec sa volá Viara Benmo a vždy mi hovoril, že keď videl a išiel z Krivaňa na strati peši domov na Raticov vrch, hovoril, že Roman, najkrajšie pre mňa bolo vždy, keď som videl svadbu a treba u Kamenských na Jaseňove, to sa iba tak jarabelo v tých krojoch. Takže za to tanec Viara Benmo na počest pána profesora Nosáľa. Ale nie len on, ale jeho otecko, Ján, bol vynikajúci píšťalkár a dovolte, aby som vám zahral jeho skladbu Keď sa Janík ženil. Keď sa Janík ženil, ako by sa topil, ako by skaločku do vodičky hodil. Ako by skaločku do vodičky hodil. Ešte tú skaločku vodička prevráti, Janíková mladosť už sa nenavráti. Janíková mladosť už sa nenavráti. Ešte tú skaločku vodička prevráti, Janíková mladosť už sa nenavráti. Janíková mladosť už sa nenavráti. Letko moje letko, veď som vyletoval, veď som ja druhýmu dievča vyvartoval. Veď som ja druhýmu dievča vyvartoval. Ja som ho vartoval, že by bolo moje, prišiel na to druhý, zobral ako svoje. Prišiel na to druhý, zobral ako svoje. Zastúpil, ako mal, bača prestal kol seba bliakať, rozkezovať honelníkom, valachom, oháňať sa
na zvedavých psíkov, čo sa schuti nachlípali čerstvýho mliečka s drobinkami chlebíka toho daru nebeského. Schmatov gajdy prevrátil gambáčik ražnýho páleného do gákora. Napúkol sa ako dudovka poď ho s kľavenými prstami dierke hladkať. Thank you.
milí návštevníci festivalu. Prepáčte nám túto vsúku, ktorú chceme sem vložiť. Viete, človek, umelecký vedúci, ktorý má na starosti celý súbor, všetci sú jeho deti. A príde čas, kedy z toho rodinného hniezda niekto odchádza a povie si, že má svoje starosti, trápenia a chce svoj život smerovať niekde inde. Ale tie najkrajšie roky zažil u nás. Ja osobne som prežil s týmto súborom 27 krajín sveta. A vždy to ťažko znášam, keď sa rozhodne niekto odísť. Pretože to piplete, staráte sa o to, vadíte sa s nimi ako otec. A prišiel čas, kedy som na výročí folklórneho súboru Podpomenať nedokázal poďakovať dvom ľuďom. Ľubkovi Rajkovi, ktorý v súbore strávil 17 rokov tancovania. Človek, ktorým sme sa aj povadili, aj sme sa zabavili, aj sme si vedeli vypiť, porozprávať, ako chlap chlapovi si povedať. Takže, Ľubo, dovoľ, aby som ti poďakoval v mene folklórneho súboru, všetkých členov folklórneho súboru Podpomenať za tvoju robotu, za svoje snaženie, za reprezentáciu Detvy a nášho krásneho Podpoľania. Ľubo, veľká vďaka. A sa mi páči, že povedal, že Roman, keď by treba, tak pomôžem. A ďalej tu máme osobu, ktorá prišla spoza hraníc, z Moravy. Ale vždy, keď zaspieva, tak sme mali zimomriavky po chrbte z tela. Či muzika, tanec. Sem tam sme si aj poplakali. A Veronika Malatincová, ktorá spievala a bola hlasom Podpoľanca a vedúca spievackej zložky. Takže to je ona, Veronika, ďakujeme. Obľúbila si aj Gemer, aj Podpoľanie a za to som jej vďačný, čo urobila pre súbor. Patrí sa poďakovať. Nie je to ľahké hovoriť, ale držte sa v živote, aby sa vám kráčalo dobre. Dobrý večer všetci. Tak. Ťažko reagovať na to, čo povedal umelecký vedúci, pretože sa poznáme roky, rokúce. Chcem v mojom mene aj v mene Veronky poďakovať celému Podpoľancu za to, že som tu mohol stráviť v podstate celý život. A k tomuto, čo sa teraz vlastne udialo, môžem povedať iba jedno, že či sa ten daný človek venuje tancu, spievaniu alebo muzike, myslím si, že keď raz sa rozhodne skončiť, tak skončí, ale neskončí určite ako folklorista, pretože ako folklorista ostaneme s Veronkou ako všetci, myslím si, tu. A to je dôležité. Ďakujem pekne. Veronika Malatincová. Yeah.
keby to Pán Boh dal, že by ťa hodila, kde najväčšia voda, tam by ťa sotila. Keby to Pán Boh dal, že by brat sestru bral, keby to Pán Boh dal, že by brat sestru bral, a ja mám jedného, išla by som za ňoho. A ja mám jedného, išla by som za ňoho. Čo som ja aj z chudobnýho rodu, ale ja mám dosť peknú podobu. Čo ja nemám voca aj matera, ale ja mám peknýho frajera. Ten môj frajer, keď sa aj oblečie, ľudia vravia, že si hrdopenie. Nevedie si, kvitne ako rúďa, zavíja mu všetci plány ľudia. Zavíja mu, že on ko mne chodí, a to všetko ku chudobnej dielky. A nie k takej, čo má chodie volí, ale k takej, čo mu je povolí. A nie k takej, čo má chodie volí, ale k takej, čo mu je povolí. Keby dali, ešte raz vyberať, vedela by, komu mám ručku dať. Nedala by tomu bohatýmu, len by dala tomu chudobnýmu. Ten bohatý si ženu bije, a chudobný zo srdca miluje. A chudobný zo srdca miluje. A chudobný zo srdca miluje. Skala a strmina, strmina a íl. Pri robote sa klaniac matke zemi, čo i tvrdej, ale milosrdnej. Ohnutým chrbtom žobrať o jej dary, ktorá tresty zimy pomôcť zmarí. Či krumpľa, či ovoz, či pre gazdu, či pre statok. Každá bylka, každá slamka potrebná je, aby bolo na ostatok. Ani jedna zmarom nevíde. Od rána do noci tunajší sa zemi klaňali, aby z nej dobrotku, či v krumpli, či vo vce skrytú, dostali. Ohnutý a zmordovaný. Po tvári im tiekli potoky potu a vyhlbili v nej korytá hlboké. I tak verní jej stáročia zostali a i po smrti sú ňou obklopení. Pevne sa jej držia. Ver, putá nepovolia.
Oj, čo ráno svítalo. Ah, pas bien.
Thank you.
ani troje. Keď je žest je moje. A zabijam, zabijem. Kamara, to moja, nebo se mi páči, dobré je. A čo my tam jesti budeme? Ja tu to rúšky, ako pečerky maslovie. Surovo drevo bieliny, na zmala by som nemám s ním. Pustie ma mamko, tam ide Janko, pojdem s ním. Pustie ma mamko, tam ide Janko, pojdem s ním. Thank you.
Ako by detva obrov nemala. Janko Chromek, pán starosta čaká, tak nech sa páči, poď. Ešte chcete pridávok, či nie? Že vraj máme končiť pred tým prídavkom, tak mi dovolte, dámy a páni, milí hostia, podpoľanec, poďakovať vám všetkým, ktorí ste sa spolu podieľali na tomto 31. ročníku folklórneho festivalu Koliesko. Je radosťou spolupracovať s ľuďmi, ako je Roman Malatinec, Vládo Kysel, Igor Kovačovič, spomínaný Marka Ambrušová a tak ďalej, celý kolektív obecného úradu ako takého. Ja sa veľmi teším na spoluprácu do ďalšieho ročníka. Obohatení okrem remeselnej uličky, aj stará škola, rodina Hroncová a tak ďalej. No ale v neposlednom rade naozaj musím poďakovať folklórnemu súboru Kokavan, ktorý sa dal dokopy a dali sme to a pripravili sme naozaj ten program. No a Podpoľanec. Podpoľanec, stále som bol v tom štábe taký, ktorý hlavne šprtal do toho, nedajme nejaké halgatovi, nedajme naťahovačky, dajme to, čo nám je srdcu milé, dajme Podpoľanie, dajme nejakú skákačku a hudbu takú. Jaro, ďakujem aj tebe do štúdia Černákovi, Kokavčanovi, Roman, tebe dupľovanie. Teším sa na ďalší ročník, prajem vám všetko dobré, šťastie, zdravie a týmto ukončujem Koliesko 31. ročník. Ďakujem pekne. Detvani, detvani! Detvani, detvani! Detvani, detvani! Detvani, detvani! Detvani, detvani!